Dobrý deň. Vítame vás u nového seriálu Dom snov. Keďže nám pred týždňom napísal jeden náš divák, jeden list, že jeho dom je v dosť zlom stave a že jeho životné podmienky sú dosť zlé, tak sme sa rozhodli, že mu pomôžeme. Poďte sa s nami pozrieť. Kto to klope? To ste vy z toho seriálu? Áno, zdravím, to sme my. Vy ste mi prišli pomôcť s týmto ohavným domom? Áno, prišli sme. Ďakujem. No Nie, tak sa ďakujem. poďte pozrieť do tohto domu. Vás prevediem tadeto. Dobre. No tak toto je ten môj dom, vidíte. Tu zvyknem sedieť, tvrdnúť tu. Som môj kamarát, čo sme sa zoznámili pri koši, to je cigán, viete. Tak sa nado mnou zľutoval a dal mi tento gauč. No, tak nemám tu ani elektrínu, tak tu mám nejaké pochodne. Áno, tu elektru vám zabezpečíme, nebojte sa. Ďakujem. Tu mám takú menšiu spálňu. To je moja súkromná posteľ, viete. Áno. Rastú mi tu aj nejaké trávy. A mám tu aj drevá nejaké podlaha. tie menšie obrazy. Áno. No tak, Ešte to ukradli? to som neukradol, toto som našiel, viete. Aha. No. Takže ste to prisvojili. No áno, dá sa to tak povedať. Aha. No teraz poďte, vám ukážem moju kvalitnú záhradu. Tu pestujem, viete, také, že tekvica a také. Tu mám taký nekvalitný bazén. Trošku špinavý, no. To Ako to spraví? No tak áno, viem, špinavý, no ale tak to vy určite vyčistíte a všetko, však. Áno. No tak teraz sa poďme pozrieť, počkať, ešte vám ukážem môj záchod. To je normálne kvalitný, že tu robím svoje potreby. Bože, tu je trošku smrad, nemyslíte? Tak nemám veci, papier ani nič, neviem to stiahnuť, tak to tu nechávam. Aha. Na mesiac, viete. Hm. No tak teraz sa poďme pozrieť na druhé poschodie. Nemám veľa rebríkov, tak môžem mať len jeden, viete. Tak poďme hore, už sa sem dá vyšplhajte. No, tak toto je to moje druhé poschodie. No, kúsok mi tu zateká, to dúfam, že nevadí vám. No, kus derová stecha, to aj to vám upravíme. No, ďakujem. A kus mi to tu aj zarastá. Áno, No a vidíme ďalej ten strom. už neviem, že čo by som k tomu povedal, takže Tak, nebojte sa, elektru vám sem zavedieme, strechu vám opravíme, tie nadbytočné pavúčiny a tie trávy a rôzne zlé doplnky vám odtiaľto odstraníme. Takže sa na nás môžete spoľahnúť, dávam vám vaše slovo a tento dom bude za týždeň hotový. ďakujem. Není za čo. Tak, Zatiaľ sa môžeme presunúť do nášho auta, kde môžeme spolu naplánovať celý tento dom. Ďakujeme. Takže tu máte vašu limuzínu, ktorá vás dovezie až do Hotel Palace, kde si užijete týždeň nádherných chvíľ s masážmi, rôznymi chutnými jedlami a hlavne zábavy. Prosím, nasadnite si. spolieham sa na vás. Ideme na to! Takže, ako vidíte, dom je zbúraný. Ostáva nám 6 dní.
Takže teraz tá najľahšia práca bola odvedená. Teraz tá najťažšia len prichádza. Tak poďme do toho. Takže už máme hotový konečne dom. Po dlhom týždni, ktorý bol fakt, že namáhavý, sme ho konečne dokončili. Teraz už nám len stačí počkať na majiteľa, ktorý sa za chvíľku vráti zo jeho krásnej dovolenky. A už ho vidím, aj počujem. Má krásnu úsmev, takže bude asi šťastný. Dobrý deň, ako sa máte? Zdravím, tak u nás je to dobré. Čo u vás? Jak ste si užili vašu dovolenku? No, tak to som ani nemohol. Som šoky chytal od toho 5-hviezdičkového hotelu, viete. No a tá obsluha, no to bolo kvalitné, viete. No. Takže to tam bolo krásne, hovoríte, áno? No, jasne. A čo keď vám poviem, že takú krásu zažijete aj u vás doma? No, tak to sa ešte uvidí. Tak sa poďme pozrieť na to. Poďte za mnou. Wow, taká krása. To ani opísať neviem. Tak, Slovami. poďte za mnou. Predvediem vám interiér. Áno, dobre, idem. Tak teraz mi jakú časť domu ukážete ako prvú? Teraz vám môžem predviesť vašu novú kuchynku, ktorá je spojená s jedálňou. Poďte za mnou. No. Ako môžete vidieť, už máte urobený krásny novodobý stôl, na ktorom sme už vám pripravili aj krásne lahôdky. No. A ďalej tu máte vašu kuchynku. Môžem sa do nej pozrieť? Až potom vám ešte ukážeme ďalšie prekvapenia. Presujme sa teraz do garáže. Poďte za mnou. No. To je akože fakt moje. Áno, pane. Toto je celé vaše. Porsche 911 GT3 RS. Limitovaná edícia zvlášť pre vás. Môže... Ďakujem. Nemáte za čo. Chcete vidieť ďalšie časti vášho domu? Áno, chcem. Dúfam, že budú ďalšie dobré prekvapenia pre mňa. To budú. No a toto je čo za miestnosť? No toto je vaša obývačka, ktorú sme docela pekne vybavili. Tu máte vašu HD Mega televízor, Full HD, musím podotknúť. A tu je váš super Alienware počítač. A tu máte svoj Dormeo posteľ, ktorá je veľmi mäkká. Chcete sa so mnou presnúť do novej miestnosti? No, ideme. Tak poďte za mnou. Takže tu máte váš skladík, kde môžete mať svoje hociaké veci. Tu môžete mať klobásky, brnenia a kľudne aj zbrane. A tu môžete vypekať svoje hociaké veci, čo len vás napadne. A teraz, keď dovolíte, sa presunieme do záhradky. Poďte za mnou. Takže tu máme našu novú zrenovovanú záhradku.
tu máme nejaké tie rastlinky pre okrasu, tu máme nejaký ten melónik a tu máme nejaké to obilie. A keď sa pozrieme do tejto časti, tak tu máme nejaký ten bazénik. Tu máte skokáň, z ktorého si potom môžete skočiť určite. A tu máte vaše lehátka, na ktorých môžete tráviť svoj čas alebo relaxovať proste. Môžem si teraz skočiť? Môžete. Ďakujem. Halúz. Páčilo sa vám Ešte to? čo mi ukážete? Určite, poďte za mnou. A tu sme u nových dverí, za ktorými sa ukrýva jedno veľké prekvapenie, ktoré vás určite poteší. A no, uvidíte. Potom, až odídeme, si to môžete vyskúšať a zatiaľ je to od nás všetko. Ďakujem. Nemáte za čo, pane, aj na budúce. Teraz ma chytli plyny. Tak, a uvidíme sa na budúce.